to ťa potí. Pekne. Super, Juko. More dajte jej Juko, no tak. Bože, vy ste... Uj. Ježiši Kriste. Ona má ináč do sebe. No, hej no. Správny zápas. Ako by to nie. By to nemôže zo zápasu vyjsť bez toho, aby nemal kontakt. Nie, teraz sa dívam na segment. Tam je? Aj teraz zápas. 1-0 vyhrál. No Ríči. More, to čo je... Prejde sa ja znova. A znova. To je ono. Bohača, vy ste... Joj. More. To nehádam. Ešte má 7 sekúnd. Tak Sara. Pracuj. Pracuj, pracuj. Topi. Bora. 2 sekundy ešte. Ešte to tam natočím, 2 sekundy. Toto, 2 sekundy ešte. Zabijú.